prečo rozvoj technických zručností je pre náš klub a pre našu mládež taký významný? Tak preto, že sa nachádzame vlastne v AS Trenčín a to je klub, ktorý si zakladá na tom, aby sme mali v zápase stále kontrolu nad loptou a tú kontrolu nad loptou získame len vtedy, keď vlastne tí naši hráči sú dobre technicky pripravení a snažíme sa ich už od toho najmenšieho veku v tomto vzdelávať a aby získavali tie skúsenosti s tou loptou, ktoré od nich potom vyžadujeme v zápase. S hráčmi pracujeme individuálne, to znamená, že namiesto klasických rozcvičiek, aké poznáme doteraz, vždy sa rozcvičujeme s loptou, čo sa týka vedenia lopty, ovládania lopty, pociťovania lopty. Potom prechádzame vždy do prípravných hier 1-1, 4-4, kde využívame tieto formy malých hier, aby sa stále zdokonalovali, aby mali stále pred sebou supera, aby tam bol tlak a potom všetky tieto formy využívame v zápase tak, že tlačíme a nutíme hráčov, aby hráli vždycky 1-1, aby sa nebali robiť 1-1 v zápasoch, aby to využívali a tým sa dostávali do šanci. Som absolvent fakulty telesnej výchovy a tým pádom som sa len nedávno skončil fakultu a prešiel som si týmito novými vecami možno a týmito novinkami, ktoré sa snažíme aj teraz aplikovať na trénerov, ktorí sú tu noví a chceme, aby sme vlastne pôsobili jednotne už od tých najmenších kategórií. Tak je to výborné hlavne pre nás trénerov, že sa učíme stále novým veciam a jak už bolo veľakrát povedané, vzdelávame sa celý život a preto my ako tréneri sme vždy radi, keď sa môžeme zúčastniť na takýchto workshopoch, aby sme aj my vedeli do tej praxe doniesť niečo nové, čo nepoznáme.